Chcel by som vám ukázať, ako si viete ľahko a rýchlo vytvoriť e-mailový podpis pomocou HubSpot Email Signature generátora. Je to nástroj, ktorý je zadarmo a dá sa v tom veľmi ľahko a rýchlo vytvoriť takýto podpis. Čiže v prvom kroku si vypíšete svoje osobné údaje, ktoré tam chcete mať. Dopíšete si tam číslo, link na website, e-mail, adresu. Viete si tam pridať linky na sociálne siete. Taktiež si tam viete pridať nejakú vlastnú informáciu. A ak sa vám nepáči tento HubSpot link, tak ho môžete skryť a nebudete HubSpot podporovať týmto pádom. A ďalej si viete v druhom kroku nahrať nejaké buď vašu osobnú fotku alebo logo firmy a musíte to mať hostované niekde na vašom webe. A v treťom kroku si vyberáte template, je tu 6 na výber, ja si väčšinou vyberám tento, je taký jednoduchý, čistý. A v poslednom kroku si viete nastaviť brandové farby. Hrať sa s tým, viete si vybrať font, ktorý sa vám hodí, viete si zmenšiť, zväčšiť písmo a viete si tam pridať nejaký vlastný button. Napríklad prelinkovať s vašim Calendly alebo niečím iným. Taktiež tam viete nastaviť farbu toho buttonu. Keď si teda naštýlujete e-mail podpis, ak potrebujete, tak v poslednom kroku sa vám vytvorí túto náhľad a viete si ho skopírovať. Viete si ho skopírovať napríklad do Gmailu, v nastaveniach a si viete vytvoriť nový podpis. A iba scrollovo vložíte ho tam, je tam funkčný. Ak chcete vyrobiť takýto podpis aj kolegom, môžete to spraviť buď tak, že sa vrátite do editora a zmeníte tieto údaje, nastavíte tam všetky iné fotky, všetky tie informácie primeníte, opäť ho dáte vygenerovať, alebo si viete stiahnuť zdrojový kód a v tom kóde si vytvoriť kópie a poupravovať tam veci, čo je vám rýchlejšie.